tomto prípade som siahol po športovo elegantnom modeli a volil som sukňový model, pretože Mária mi prezradila, že sukňu moc nenosí a preto som chcel vlastne ukázať, že kľudne si môže dovoliť obliecť aj sukňu. Celkovo som model ladil do čierno-sivej farby a aby model pôsobil sviežejšie, tak som ho oživil fialovým tričkom. Aj tretí model je určený na bežné nosenie, je to naozaj ležerný model a opäť som siahol po vlastne materiáloch a strihoch, ktoré zbytočne nepútajú na problémové partie, takže celkovo model pôsobí pohodlne, jednoducho, ale aby pôsobil trendov, tak som zvolil výraznú šatku a výraznú kabelku. V tejto chvíli ponúkame poradňu dnes s hosťom, stomatologom Pavlom Andelom. Ahoj, vítajú nás. Spolu s tebou sa pozrieme trošku na problematiku, čo sa týka zubných plomb, alebo plomb. Čo je správne? Plomby, blomby? V podstate blomba alebo výplň je synonymum, je to adekvátny výraz. Výplň, to je to super správne slovičko. Takže biela výplň, to sú takzvané klasické biele plomby a potom sú tie sivé alebo čierne, čo máme v puse, a to sú takzvané amalgámové. A teraz ide o to, možno nájsť spolu s tebou nejakú cestu a trošku sa vyznať v tom, že čo je lepšie pre naše zuby, pretože ľudia sú momentálne takí trošku mimo a hovoria si, bože, všetko mám v puse čierne, musím to dať vymeniť. Je to tak? Tak smutné je hlavne to, že majú v puse všetko čierne a vôbec, že sa robí toľko výplní, koľko sa robí u pacientov dnes. Tá kazivosť namiesto toho, aby klesala napriek informačným všelijakým tokom a tak ďalej, tak tá kazivosť stúpa, rastie. Je to zle najmä u detí. No a samozrejme, pokiaľ dôjde k vytvoreniu kazu na zube, tak ten kaz treba odstrániť. Po odstránení kazu treba ten zub zrekonštruovať. Sú v zásade naozaj dve základné možnosti. Jedna je estetická možnosť pomocou kompozitného materiálu, to sú biele blomby, a druhá možnosť sú práve tie amalgámové blomby. Výber blomby nebýva na pacientovi, výber blomby býva väčšinou na lekárovi, ale lekár by mal pacienta poučiť a mal by mu vysvetliť, ktorá z tých výplní a prečo práve tá. Biele blomby, ja neviem, sú zdravšie ako tie tmavé, alebo sa to nedá jednoznačne povedať? Ja by som vylúčil tú otázku toho škodlivého vplyvu tých amalgámových výplní, pretože to nie je otázka škodlivosti. Naozaj to množstvo ortute, ktoré sa uvoľňuje z amalgámových výplní, je tak minimálne, že v tej dennej dávke, ktorú dostaneme inou formou, je zanedbateľné. Takže ja by som skôr sa zameral na ten iný faktor. Je to faktor práve kvality odvedenej práce, to znamená, ako to prevedenie, tá rekonštrukcia zo strany lekára naozaj vyzerá. Môžeme si ukázať aj príklad, a na čo všetko by sme mali myslieť my ako pacienti, keď sa ide robiť biela plomba? No, povedali sme si, že veľmi závisí na tom, ako je biela blomba spravená. To znamená, závisí na tom, ako sa vlastne odvrtá to, čo na tom zube už vlastne nemá byť. A potom ide o ten pracovný postup, ktorým sa tá blomba do zubu vkladá. Je to tzv. Koferdámová blana. Je to veľmi jednoduché zariadenie. Ide v podstate o to, že zub, ktorý sa ide ošetriť bielou výplňou, sa odizoluje od ostatných. Neodizoluje sa len od sliny, od krvi a od všetkých tých vecí, ktoré tam nemajú byť, ale izoluje sa vlastne od dychu, ktorý robí taký vlhký film na zube a ktorý v podstate potom bráni takému dokonalému nalepeniu toho kompozitu na steny tej vyvrtanej dierky alebo tej kavity. Je to vec, bez ktorých by sa tie biele výplne v dnešnej dobe naozaj robiť nemali. V premenách pokračujeme. Pred nami je 24-ročná študentka Andrea z Banskej Bystrice. No trošku si vlním vlasy, aby som nemala rovné, lebo nemám ani rovné, ani vlnisté. Mám niečo medzi tým a nie som s tým spokojná. Žehličku momentálne som si ešte nekúpila. A starostlivosť, ako sa o ne staráš? Myslím tým nejaký šampón, masku, kondicionér. Tak dávam si pravidelne, ale teraz som dosť dlhší čas nemala čas na to, aby som išla k kaderničke, tak sa zdarujem týmto farbám. A ako si spokojná s touto farbou, čo máš teraz? Som dosť tak v tomto prelietala, snažila som sa o nejaké zmeny sama, ale neviem, nevidím to na dobrej ceste. Tak, čo sa týka strihu vlasov, tak ja si myslím, že ti to vzadu nebudem až tak moc skracovať, ale skôr by som ti spravila taký ten modernejší strih, čo znamená, že ti tie vlasy zarovnám, lebo už sa nenosím moc do špicu, ale tak zarovno. A vrchné vlasy ti k tomu spostupním, takže celé ti to prestrihám, aby boli tie vlasy tak v pohybe. A čo sa týka farby vlasov, tak tam by som ti tú farbu v prvom rade zjednotila. A vôbec sa netreba bať ani nejakej tmavšej farby, pretože máš svetlé oči. A to znamená, že kľudne si môžeš dovoliť nejakú tmavšiu farbu.
slečna Andrea mala viac farebné vlasy, tak som zvolila skôr takú metódu, že som jej to celé zjednotila takou čokoládovou farbou. Vyzerá oveľa sviežejšie. Čo sa týka strihu vlasov, tam som jej tie úplne spodné vlasy zarovnala, aby to mala také modernejšie, ale som jej to skrátila, pretože ich mala dosť zničené a vysušené. Čo sa týka ofiny, skôr som ju prestriala, ani som ho neskracovala a tuto pri tvári som jej to všetko zostrihala do tváre. Tieto lásky, ako máš teraz, s touto farbou a s týmto melírom, sú dlhodobá záležitosť, alebo si bola niekedy aj... Nie sú dlhodobé, je to zmena asi spred 2 týždňov, kedy som si dala spraviť melír, keďže sa blíži leto, tak aby to troška vyniklo a osviežilo vlastne aj tie vlasy, aj tú tvár, ale inak som taká špinavá blondína, dá sa povedať. Keby si mala ísť na kratšie? Keby som mala ísť na kratšie, tak asi takto. Také dlhšie vlasy, to je jednoducho to tvoje, v čom sa cítiš fajn. Cítim sa v tom fajn, aj keď naozaj tá dĺžka okolo ramien by mi vyhovovala viacej, ale trocha sa bojím ísť do tejto zmeny, lebo tá kamera predsa len pridáva, takže aby som nevyzerala ako také nejaké tučko. Andrejka, ty si prišla dnes naličená do zmenárne. Chcela by som sa ťa opýtať, čo očakávaš, akú zmenu, alebo čo by si chcela poradiť? Čakala by som nejakú radu. Čo sa týka očí, ako si mám líčiť, neviem, či si správne líčim. Mám trošku problémy s pleťou. Ako máš pocit, že sa ti príliš mastí, alebo... Mám takú masnejšiu pleť. Tak s tým určite niečo urobíme. A čo sa týka tvojho make-upu, veľmi pekne si naličená, ale vieme tam určite niečo ešte vylepšiť. No, tak určite. Tak sa môžeme do toho pustiť. Keďže Andrea má trochu problematickú pleť som jej najskôr vyčistila pleťovou vodou a použila som jemný hydratačný krém. Drobné nedostatky Andrejinej pleti som prekryla korektorom najsvetlejšej farby. Na ten som aplikovala béžový pénový make-up. Ten som prepudrovala transparentným púdrom. V prípade Andreji som zvolila extravagantnejšie líčenie, nakoľko Andrea už prišla do zmenárne nalíčená. Použila som tmavý slivkový tieň, ktorý som aplikovala na celé viečko. Aplikovala som hornú aj spodnú očnú linku, ktorú som pretiahla až von z oka, aby som jej opticky oko zväčšila a predĺžila. Obočie som jej vytvarovala tvarovacím gelom. A na pery som aplikovala telový rúž, ktorý som prekryla transparentným leskom. Čo make-up, starostlivosť o pleť, krémiky? Krémiky používam také klasické, sem tam zajdem ku kozmetičke, keďže tá pleť nie je úplne 100% čistá a bezproblémová, tak sa rada zverím do rúk odborníkov, ale inak dôležité odmalovanie, to už som sa naučila a inak v podstate všetko tak, ako sa má robiť. A také plastické operácie? A ja si myslím, že zatiaľ ešte nie je čas. Pokiaľ by bol nejaký vyslovene, že veľký problém, tak možno aj niekedy áno. Andrea má naozaj veľmi pekné rysy a podľa môjho názoru si môže dovoliť kľudne siahať po extravagantnejších kusoch oblečenia. Treba len zvoliť správny strih, tak aby vlastne odpútal od problémových párty, čo sú v jej prípade hlavne oblasť boku a stehna.